Ahoj, som kamera Kamil. A ja som mikrofón Miloš. Nachádzame sa na súkromnej škole umeleckého priemyslu filmovej v Košiciach a dnešná anketa sa bude týkať témy Kam po strednej. Budeme sa pýtať jak študentov, tak i učiteľov. Ich odpovede si pekne na konci zhrnieme. Som celkom zvedavý, čo nám povedia. To aj ja, veď 100 ľudí, 100 chutí. Tak poďme na to. Aké uplatnenie majú naši študenti po tejto škole? Naši študenti sa môžu vlastne uplatniť najmä v tých odboroch, ktoré tu študujú, alebo nadviazať na tie odbory, ktoré tu študujú, čiže buď to môžu byť kameramani, alebo strihači, alebo grafici, alebo žurnalisti, ale samozrejme vlastne to štúdium na našej škole tvorí základ aj pre povedzme réžiu a tie ďalšie profesie. No ja myslím, že dosť široké, študujú tu kameru, zvuk, strih, je tu masmediálka, virtuálni grafici, tí majú v súčasnej dobe veľké uplatnenie. Tak pokiaľ viem, tak zatiaľ nebol nejaký problém, že by naši absolventi uplatnenie v živote nenašli. Myslíte si, že je dôležité ísť po strednej škole na vysokú školu? Tak záleží na tom, čo chcete robiť. Hej. Niektoré profesie vyslovene nevyžadujú vysokú školu. Zase v niektorých profesiách sa tá vysoká škola žiada, tak to by bola taká prvá odpoveď. No a druhá vec je aj taká osobná ambícia, hej, kam to človek v živote chce dosiahnuť. Mám skôr pocit, že tá snaha ísť študovať na vysokú školu je motivovaná takým spoločenským establishmentom, že ľudia si dnes všetci hovoria, že to treba mať vysokú školu, inak si nikto, ale nefunguje to tak. Naša škola vychováva predovšetkým remeselníkov, chceme, aby naši študenti ovládali svoje remeslo. A toto boli naši milí učitelia. A teraz sa spýtame našich študentov. Chceš ísť po strednej škole na vysokú školu alebo ísť pracovať? No, po strednej škole by som najradšej chcel pokračovať vlastne v štúdiu na vysokej škole. Nemyslím si, že by som bol zdatný hneď práce a hlavne som chcel predĺžiť tento študentský život, takže áno, určite by som chcel pokračovať na vysokú školu. Momentálne moje plány sú po strednej škole ostať ešte 2 roky na pomaturitnom štúdiu a ešte sa rozhodnem, že či chcem ísť na vysokú školu alebo už priamo pracovať. V budúcnosti sa určite chcem venovať športovej fotografii a žurnalistike, keďže už teraz sa pomaličky rozbieham a začínam sa dostávať na športové zápasy, ktoré fotografujem. A časom možno aj založiť športovú redakciu. Určite chcem ísť na vysokú školu. Vybral som si vysokú školu v Bratislave, VŠMU a katedru kamery. A teraz konkrétne už mám po príjmačkách a skončil som tesne, ale prijatý, takže pokračujem tam. Tak zatiaľ to vyzerá, že by som chcel pokračovať v tej kamere, s tou kamerou natáčať a ťahám na to k hranému filmu. Tak uvidíme, čo ďalej po tej vysokej škole. Teraz vám mikrofón Miloš povie, na ktoré vysoké školy môžete ísť. Díky kamera Kamil. Na VŠMU v Bratislave, FAMU v Zlíne a na Filmovej akadémii v Písku sa dá študovať réžia, kamera, strih, zvuk, divadelná tvorba, film, hudba a tanec. Taktiež môžete študovať na Akadémii umenia Banskej Bystrici Fakultu dramatických, muzických a výtvarných umení. V katedre umenia v Košiciach môžete študovať dizajn, architektúru, výtvarné umenie, intermédia a teóriu dejín umenia. Toto sú vyznačené miesta, kde sa dané školy nachádzajú. A ja sa veľmi teším, keď vás tam všetkých uvidím. Toto bol môj parťák, mikrofón Miloš. A ja som kamera Kamil. Lúčime sa s vami a dovidenia.